čas, vítam vás tu na kanále na YouTube. Som konečne rád, že môžem takto natočiť prvé video pre vás a dúfam, že to bude aj kopec ďalších videí. Samozrejme nezapustíme do hlavnej náplne tohto videa, pretože toto video budeme začínať trošku ľahšie a poďme si zahrať Tetris. Čož mal som najprv uvažovať, že si budeme vlastne zahrať akoby zase Among Us. Že budem hrať Among Us v prvom videu, ale nakoniec sa rozhodol, že si zahráme Tetris, lebo to je podľa mňa tak neutrálne. Že to sa dá akože dobre tak celkom zahrať, si myslím. Aspoň dúfam pre vás. Samozrejme, ako si môžete všimnúť, tak je už to, čo si mám nahraté, ale to asi vadí nebude, pretože podľa mňa to bude iba dobré. Lebo aspoň bol ten progres trošku rýchlejšie. Takže som na levelu 1, som na 11. leveli, a vlastne Tetris je vlastne aký, kto by nepoznal Tetris, kamo, tak podľa mňa Tetris poznajú všetci, ale pre tých, čo nepoznajú, hej, a čo to vidia prvýkrát, tak Tetris je vlastne hra, kde sa vy snažíte tieto kocky, čo tu vidíte vpredu, pokladať do takého tvaru, aby vytvorili rovné línie. A vlastne v tých líniách potom, a sa takého štýrtu líniu, ak vy dostanete body a dostanete vlastne aj, že ste urobili jednu lineu. Poďme teraz, začneme tým 11. levelom. Dúfam, že to nejako pôjde. Target 3000 points. Takže musíme 3000 pointy. Ako vidíte, tak je to strašne jednoduché, to si dá ukladáte takto akože tie kocky. To proste tvaru, aby spravili proste toto, hej? A za to dostanete body. A my máme tu aj moves, ktoré vlastne akoby slúžia na to, že nám určujú vlastne koľko sa ešte môžeme pohnúť a také veci, hej? Až koľko môžeme ešte iba dať, tak. Takže táto celá hra tak je tak na uvažovanie, by som povedal. A že potreba pri nej akože trošku porozmýšľať, že kde aká tá kocka ide. Je to docela náročné, niekedy občas. A občas proste perfektne vychytáte nejakú kocku, že ktorá sa akože doslova hodí do toho vášho systému. Samozrejme, tak moje videá tu budú vychádzať pomerne chcel som dať, že každý druhý deň, lenže to som si neistý, tak potom, keď tak niekto napíšte do komentárov, že ako to mohlo ešte byť, lebo mňa napadlo, že každý druhý deň, no, že to by sa asi nemal tak čas, tak ma napadlo, že buď raz do týždňa, alebo tak na to, však uvidíme. Tak si napíšte tu komentár, že podľa vás ako by mohlo akože vychádzať videa. Podľa mňa by mohli videa vychádzať tak, že by sme každý týždeň by som natočil pár videí. A potom by som mal zase chvíľu pauzu a potom zase pár videí. Samozrejme bude to zaujímavé, hej. A bude to zaujímavé, pretože na YouTube som teraz prvýkrát a pravdu povedať si to pre mňa také neisté, takže pokiaľ akože by sa vám čas nezdalo, že robím tak, že pokiaľ by sa vám čas zdalo, že akože že nejde to dobre, alebo že proste v tom videu bol problém. Ja sám si to video púšťam, že aby som zistil, že keď samozrejme reklamy, tie samozrejme musia byť, prečo nie, reklamy sú úplne všade. Dobre, úspešne sme dokončili 11. level, čož získali sme za to 36. Úspešne sme dokončili level 11, získali sme 36 tých, neviem ako to nazvať, tých Tetris coinov, ja neviem, a potom ešte týchto coinov, ale to som si teraz neistý. Samozrejme, máme tu level 10, teda 12, pardon, a musíme dokončiť musíme urobiť 10 line. No, to bude docela zaujímavé, pretože ako vidíte, tak s každým tým levelom prichádza zároveň niečo trošku dobrého, ale zároveň aj niečo plného.
pretože vždycky to tu nepôjde takto, že proste jednoducho pekne tie kocky môžete pokladať tak, aby vám to proste nevyšlo, proste vždycky tá hra vám to chce proste úplne urobiť najnáročnejšie, ako to on dokáže. A samozrejme, keď sa vám to proste podarí. Samozrejme, ja už sa teším, že aké videá to vlastne vidú, je to pre mňa akože strašne super, že konečne budem môcť takto akoby natáčať akože na YouTube, lebo doteraz som natáčal, niektorí poznajú, ktorí tu bol, že ja som bol iba na TikToku a Instagrame a tam mi to stalo moc nejde, ale tak som si povedal, že YouTube bude asi lepšie na nazbieranie akože takto tých odberateľov a tak, že to bude asi lepšie na takéto veci, ja mi to kameru poradil, že akože je to oveľa lepšie na takéto tie. Ďalší level úspešne dokončený a samozrejme do druhého videa budem musieť zahnať aj nejaký blokovač reklám, jak niečo takého, ja dúfam, že to zadarmo ideálne. Nechce sa mi vyťahovať momentálne peniaze z mojej tej. Dobre, radšej nič. Ideme ďalej. Dokončili sme ďalší level, 12. Tentokrát už máme 4000 tých zlatých coinov a 483 týchto. Ja stále neviem, ako sa to vláda. Budem dúfať, že sa to vláda nejako... Budem dúfať, že teraz som nepovedal vo videu nejakú post. Aby to neboli zase nejaké komentáre ako napísané na Instagrame a na TikToku, tak tam boli akože komentáre, ktoré sa nedali ani čítať pomaly. No čo povedať, ako na Instagrame sú akože všelijakí ľudia, hej, ale občas to prekročí už aj limity. Zatiaľ to vyzerá slobne, 45 minus a target máme 13 lines, takže možno to bude akože to asi dáme, viac menej tieto akože loli, čo som sa tieto loli, tak sú akože strašne jednoduché na dohranie, ale postupne to začne byť ťažšie, hej, keď vidú ďalšie videá ako toto, že budeme hrať zase Tetris, tak proste uvedomíte si to. Tetris tak je prekliatie a zabava zároveň. A najhoršie na tom je to, že proste Tetris, tak v ňom ide práve že o to, že tam máte tie movie a target a také veci, ale ako predtým to bolo čisto len na body, hej. A práve že je tu aj taká offline verzia tohto. Uvidíme. Zatiaľ mám momentálne iba dostupné všetky zadarmo hry, ktoré sú tu a zároveň iba na telefóne, takže bohužiaľ asi moc z toho nenatočím pre vás, moc takýchto videí akože nejakých zaujímavých. Za to sa akože musíme spravodlivo zapojiť ja, aj hlavne ja, pretože ešte akože tento kanál sa bude len rozbiehať, sa rozbiehať vlastne svojím tempom a tak, takže dúfam akože to pôjde všetko v pohode. Dobre, máme už iba dve liney a je to zatiaľ v chile, hej, vlastne v chile to je. Ináč, nebudete sa písať tu prosím vás komentáre, ja budem rád za komentáre, akýkoľvek komentár, akákoľvek vec, či už len like, ja nebudem od vás teraz na začiatku žiadať odber, samozrejme kto oddá odber, tak nech dá, a mne je to pohodno na môj kanál. Dobre, level 13 už je dokončený znova. Poďme na ďalší level. Ináč, ako veľa ľudí sa ma pýta, aspoň na Instagrame alebo na TikToku sa ma veľa ľudí pýtalo, že či akože
že či ako mám už YouTube a tak, hej. A na Instagrame tak je tam kamarát, že by mi spravil aj banner. Tak ten banner, ktorý tam vlastne teraz mám, tak on mi robil. A samozrejme za tomu musím akože strašne moc poďakovať, že niečo takéhoto spravil. Ináč veľa z vás tak asi sa bude chcieť spýtať, že aké videá u mňa tu budú uchádzať. No, prážne keďže tento kanál, tak som chcel najprv zamerať akože na všeobecne, že si budem ako keby vykecávať s vami a tak a potom som to nejako prehodnotil, pretože to asi nemalo žiadny význam pol hodinu kecať a potom očakávať, že niekto akože do komentárov niečo napíše. To by bolo asi úplne na prd robiť. Tak som sa rozhodol, že to bude prevažne tie gamingové videá. Takže prevažne takéto gamingové videá, kde budem vlastne natáčať gaming a prevažne tak to vlastne vysvietli. No samozrejme v ďalšom videu tak buď budeme ten Tetris, alebo môžeme Among Us. Ale ja by som si celkom zahral Best aj no Wi-Fi na budúce game. Among Us. To zatiaľ len zadarmo. Pretože som si neistý. Dobre, ale sme na level 15 a je tam napísané hard. Takže už to podľa mňa bude ťažšie. 3500 points. No, mne to ani ťažšie... Dobre, toto mi zatiaľ ťažšie nevyjde. Podľa mňa to je akože docela easy. To je podľa mňa zatiaľ docela akože easy hrať. No ale samozrejme, aby som sa vrátil, tak akože podľa mňa asi Among Us bude najlepšie pre zatiaľ. A ten Tetris, samozrejme ma stiahnete aj Minecraft Pocket Edition, ale že to neviem. To by asi tak na video dobre nevyzeralo, však. Alebo keď tak akože napíšte, že či akože by ste chceli vidieť akože aj Minecraft Pocket Edition tu u mňa. Ale väčšinou by som asi, ale nehral by som asi survival, lebo to by extrémne sekalo. To je extrémne podľa mňa sekalo akože. Ako, nechcem akože urážať teraz toho, kto... Nechcem akože teraz... aby to vyznalo, že mám akože ultra mega slabý mobil, ako... Ja mám celkom pohode mobil, hej, lenže on ako... Nie je to úplne to najlepšie na natáčanie, hej, ale takto akože na takto hej, to stačí. Hej, tak ako... Na takéto hry to stačí, hej. Nehovorím, že akože... Že... by som nechcel viac, práve že by som chcel viac, aby akože som mal lepší akože techniku. Ale bohužiaľ, samozrejme ono ide o to, že môžem získať aj vlastne tu na YouTube peniaze, takže preto vlastne aj to robím, že akože práve kvôli tomu, aby som si dokázal zarobiť napríklad na počítači také veci. A zároveň tak by som potom mohol natáčať vlastne lepšie videá pre vás, hej. Takže napríklad by som mohol točiť oveľa lepšie videá, kvalitnejšie videá a tak podobne. Že to nemusel byť len z takýchto hier, ale mohol to byť aj z nejakých platinných. Však uvidíme, keď YouTube mani zacinkajú, tak budem aspoň rád. Samozrejme, kdokoľvek, kto ma podporí, tak ako musím, tak mu poďakujem. Tak mám 4 moves. To je samozrejme ďalšie level, ale kam mám 4 moves, tak to už bolo akože docela na hrane. Samozrejme, ak na to nevedel, tak ja by som to ukončil tu na 15. leveli a pomôžem dať ešte 16. level, ale to už sa mi nechce jaksi. A ešte musím ísť, akože, a ešte musím video aj zostriať a tak, takže... Asi by som to už dneska ukončil, ako... Bol som rád dlhšie, ale tak musím to aj zostrihať a ešte musím aj vyriešiť veci ohľadom nejakých záležitostí, čo mám práve že s tým kanálom na YouTube, pretože tam samozrejme tam ešte nemám spravené, samozrejme keď
Samozrejme, tak keď toto natáčam, tak práve že ho ešte nemám spravený, ale keď to video už vyjde, tak práve že už budem mať urobený a budete tam mať aj link na vlastne TikTok, Instagram a to by bolo asi všetko. Samozrejme po prípade tak stále hľadám ľudí na Discord a na môj server, takže ktokoľvek, kto by chcel ísť tam alebo má nejaké akoby zručnosti s vytváraním vlastne akoby community serveru, tak by som tam dosť uvítal, lebo sám akože do tejto oblasti ešte moc akože neviem. Akože doteraz tak som sa venoval iba akože celkovo obsahu, ale neveľmi som sa práve že akože celkovo tým mechanizmom, takže kdokoľvek, kto vie zaobchádzať s Discordom, vie spravovať vlastne akoby ten Discord servery a vie tam dokonca aj upravovať a vie aj nejakých botov a doporučiť mi a tak podobne, tak by som bol strašne rád, keď ste to akoby prišli na ten Discord, keď tak vysvetlili, aspoň to tam bolo o šusi živšie, sme tam sice pár ľudí, ale tak viete, že akože bolo super, keby sme mali aj ďalších takých ako ste vy, samozrejme. Tak už som pretočil aj nejaké video ďalšie, ktoré možno vyjde zajtra alebo aj dneska. Uvidíme podľa toho, ako to budem stíhať, ale samozrejme chcel by som iba ešte raz chcem poďakovať samozrejme každému, kto ma podporil na Instagrame a TikToku, moc z toho vážim a toto podľa mňa bude pre dnešok všetko, ale nezabudete na to, že stále budem pracovať na ďalších videách, stále budem sa dokonalovať. Takže toto berte, akože toto prvé video bolo také testovacie, hej. Takže rovnako ako ostatní videí, tak tým iba začínam. A teda to, čo akoby teraz vlastne je, tak bude bezpečnosti lepšie, ale zatiaľ bohužiaľ iba toto, takže ja by som sa s vami teraz rozlúčil a teda čus a uvidíme sa u ďalšieho videa, takže